Čakám ju pred domom, prší mi za golier. Odkiaľ sa poznáme? To vám poviem. Poznáme sa z rôznych akcií. Žena, na ktorú čakám, je žena, na ktorú sa oplatí čakať. Je to krásna duša, a teda bláznivá koza. Prepáč, že hovorím o tebe. Tak tu ťa rovno ohováram. Ahoj. Dobrý deň. Dobrý deň. Saša Gachulincová, môj dnešný host. Dáme ti porčík a ideme na to. Dobre, super. Môžeme mať žuvačku? Žuvačku aj tri. Aj tri? Mám dve. Dobre. Ty Dobre. Si zlata, že si si nedala štekle. Vieš čo, hej no, tak ako byť na mňa, tak som tu flavka. Myslím si, že tí, ktorí nás sledujú, by neboli proti. Je to už točíme? No jasné. Koniec koncov však ešte máme také leto. Sú to letné dni a ja to milujem. Bodaj by takto bolo ešte celý september. Úplne s tebou súhlasím. Ja milujem všetky ročné obdobia, jaseň menej, ale akože kľudne keby je, že september do 30, potom október do 20 a od novembra nech prší a potom nech už sneží. A ty pôjdeš niekde preč, hej? Nie, práve že vieš čo? Pôjdeš nahori a budeš lyžovať. Presne, tak. Okay. To budem lyžovať a skialpovať, takže od decembra až do jary som na horách. Ty si taký športovec vlastne odjak živa však? Áno, som. Ty si robila čo, volejbal? Ešte ja som robila volejbal, tak akože môj otcino bol vrcholový športovec, aj mamina ešte počas gympla, aj výšky bola športovkyňa, takže my ako tri deti ich od troch rokov sme vedeli skoro všetky športy, akože také tie základné. Hej. A my sme taká športová rodina. Čiže aj ja som veľmi športovo založený človek a ja šport milujem. Ale mám obdobia, kedy vieš, netreba preháňať. A potom zase nabudím a som úplne v tom extrémistka. Hej. A potom zase mám aj také 2 týždne, mesiac, že ani brvou nechcem športovo pohnúť. My sme sa stretli na jednej perfektnej akcii, kde sme sa večer zabávali a ty si na druhý deň obula skialpové topanky a ty a si išla. Šlápala, no? No jasné, no, aj v ten deň, aj deň predtým, aj deň potom. Áno, to bola než perfektná akcia, ďakujeme, hej, Tatry. Taká modná prehliadka, dobre to bolo. Áno, dobre to bolo, ja som sa fakt mala asi six-pack a bolo ma brucho od toho smiatia, lebo tam bol aj Ferko Mikloško, nie politik, ale navrhár. Aj Marcel Holubec, aj ty, Sero, a bolo to vymakané. Akože fakt. Bože, ja mám hrozné vlasy, ukáž, počkaj. Nie, vyzeráš výborne. Počkaj, lebo som si umila vlasy a hovorím, že dovtedy to vyschne, dokým budeme robiť. Tak budete v priamom prenose vidieť môj prirodzený fén. Môžeme ísť tu nad Dunaj, môžeš si to nechať vyfénovať. Vieš, ako to robím? Že ako? V aute, že vykloním hlavu a takto si fénujem vlasy. A potom sa čudujem, že čo mi to nejde rozčesať. No tak dobre, ale zase počas tvojej kariéry modelky, keď ti dennodenne robili s vláskami? Tak to bolo akože... Počkaj, ja si dám hore okuliare, lebo nemám to rada. Tak to budem, dobre. By sa ma... nie, že nemám to rada, ale aby sme sa akože lepšie videli, až budem žmúriť. Nie, v pohľadičke akože. A ja si dám dolu okuliare. Ináč, keď sa budem tak mrhať, tak to akože ja robím bežne. A keď mám stres, tak ešte viacej sa tak mrhám. A máš stres? Trošku som mala stres, lebo som nevedela som čo ako. A bola som, že do prčíc, že nestíham, takže som bola taká toto. Áno, no počas Modelka, kariéry... Modelka, ale chcem počuť. Počas kariéry to tak bolo, no, že fakt tá pleť aj tie vlasy dostávali zabrať. Aj dostávajú niekedy, vieš, že keď máš robotu a fakt ste s tým robia čo len živne chcú a mne to vlastne ale nevadí. Mne to je jedno. Chvála Bohu, mám dobrú genetiku po mamine, že tie vlasy sú v pohodičke, sú super a aj tá pleť, no niekedy vieš, niekedy to je horšie, niekedy to je lepšie. Áno, poznáme všetky ženy. Raz máme lepší deň, raz máme horší deň. Sledujú nás mnohí ľudia a byť modelkou je pre niektorých možno taký akože dream job, alebo veľmi by to chceli robiť. Aké to je byť modelkou? Vieš čo, myslím si, že asi každá žena od malička trochu túži byť takou nejakou modelínou, modelkou a princeznou a podobné veci. Ale keď sa o teba starajú, vieš, a ťa obliekajú, robia ťa za krásnu a potom ťa fotia. Wow. Hej, o 6 ráno by si to
by si najradšej vtedy spala, nie, aby sa fotili a robili za krásnu. Ale je to akože, je to niekedy veľký dream job. Uh-huh. Je to akože dream job, ale niekedy si povieš do pekla, že vlastne je to robota ako každá iná, ktorá má svoje plusy a minusy a ktorá proste tiež má tie svoje zakutia, kedy sa cítiš sama, alebo cestuješ sama po svete, kedy ti chýba tá rodina, kamoši. Ty si začala v 14. Začala v 14, áno. Čiže normálne, akože vyhrala si Išla som na casting, keď som mala 13, dobre, tak. Uh-huh. Už sa klasicky myham. Dobre. Vlasy si neviem robiť, make-up si viem urobiť a vlasy nie, tak nechcem nejako vyzerať. Ja som začala, áno, 13 som šla na casting, Elite Model Look. Sama od seba chcela si byť modelkou. Áno, ja už som vnímala Denisu Dvončovú a Mišku Hlavačkovú, že to vlastne ako, že vyhrali jedna rok predtým, druhá dva roky. A ja som odjakživa chcela byť modelkou. Ja som mala 5 povolaní, že predavačka, aby som robila s tou kasou. Potom to som, sa ti vlastne, dá sa povedať, splnilo, pretože si to teraz vytvorila. Áno, to sa mi akože splnilo. Áno, a k tomu sa dostaneme na záver, pretože my nie sme na tomto moste len tak mírnik z dýrnik, že tu je krásny výhľad. My sme totiž to na ceste niekam, kde nás na záver obslúžiš. Áno. Je to smrdlinára, ňam. Áno. Toto je dream job. Toto je tiež ináč dream job. Na záver dostať zmrzku. No ale nemám ešte takú kasu, vieš, takú tú starú kasu, kde sa to tak čúkalo. Nevadí, v hračkárstve ti kúpim. Prosím ťa, vieš, že to mi kúpili rodičia. A ja som chcela tú právu, len tá stala, vieš, 1000 slovenských korún. Tak to bolo akože, tak som si to ešte nesplnila. Tú kasu som si nesplnila. Áno. Dobre, takže buď modelka alebo predavačka. Počkaj, nie, predavačka, potom učiteľka. Aha. Lebo ja som milovala školu, učivo, chodiť do školy, tú partu. Ja som bola, áno. Výfološka som nebola, ale jednotkárka som bola. Aha. Ale ani, potom už ani jednotkárka nie. Takže blondina, ale jednotkárka, to tam úplne nesedí, ale nevadí. Budeme ale milovala búrať. Som to. Akože skôr tie ženy to milujú, tú školu, chalani to moc nemilujú. A to som chcela, potom herečka, spevačka a modelka. No, herečka, spevačka si v podstate už bola, lebo v Trolilinku som si to tiež splnila. Show Tvoja tvár znie povedome, si spievala, tancovala, hrála, dá sa povedať. Áno. Hrala si aj v nejakom filme alebo seriáli? Nie, nejakom som sa myhla v seriáli, takže ale taká malinká rola a teda čakám na svoju veľkú hollywoodskú filmovú rolu ešte stále. Wow. Tak si to hádam, splním. Ale nie, ale... Môžeš byť druhá, Cameron Diaz, naša slovenská. Cameron robila predtým modelku. A Cameron Diaz ja nemám rada. Nie? Škoda, mne sa páči. Fakt? Mne sa nikdy nepáčila ako herečka. Ale mám ťa rada aj tak. Akože niečo na tej Mary je... Ale ako dobre, ešte nie je to zlá herečka, ale... Jasné, niekto iný. Moja favorite. Dobre, niekto iný. Šlapla som vedľa. Nie, pohodička, pohode. No takže toto som si... Áno, a tá modelka, lebo som akože bola tenká, už aj vysoká blondína, ktorá akože, vieš, mala veľké oči, veľké pery a nejako to proste, že som chcela byť proste modelka. Klaudia Schiffer som chcela byť. Wow, áno. Takže, tak Saša som to, Gachul. Áno, takže Saša Gachul, Instagramové meno. Áno, ešte kde na sociálnych sieťach ťa môžu sledovať? Vieš čo, ja som akože tá stará škola, čiže Facebook. Uh-huh. Facebook je taká klasika a mám ho aj rada, pretože je tam mám také meninové okienko, lebo tieto slovenské štandardné mená by som okamžite odtiaľ vyhodila už. Takže mám tam také vtipné meninové okienko. A milujem, jak sa už niektorí ľudia chytajú, vieš, že mi píšu SMS-ky, že Saša dnes je Vladimíra. Alebo vie, že... A ja, že viem, vidím to v tom kalendári, ale že akože nemám nič kreatívne dneska na to meno. Takže mám to rada aj ten Facebook, ale aj ten Instagram. Ale ten Instagram je taký dobrý sluha, zlý pán. Vieš, že ako ho... Mám také zase tiež obdobia, že niekedy ho mám rada a niekedy ho úplne vieš, že musíš to robiť v úvodzovkách z donútenia, alebo také, že musíš, lebo to je vlastne práca. Ja som ešte z tej doby, kedy Instagram sme si založili, že kvôli tomu, že pre kamošov nejaké fotky a zdieľame s rôznymi ľuďmi a sledujeme rôznych ľudí a teraz sa to vlastne stalo pracovný nástroj. A niekedy to je fasa, niekedy nie. Takže na týchto dvoch. TikTok som si založila. Wow. Ale pridala som tam ani neviem ako dve videá. Výborne. Okamžite ti dávam follow. Hneď si to nájdem. Prosím ťa, daj mi. Budeš moja 25. alebo koľko tam je. Neviem, ako to funguje. Musím sa to naučiť robiť. Áno. Keď by si chcel sledovať ty mňa, volám sa tam Susan Pocket. Susan Pocket, akože Zuzana Vačková. Ale ešte tam mám akože nejaký nickname. A keď mi to dcera zakladala, takže čo ti tam mám napísať? Ja hovorím, tak ja neviem, čo mi tam napíš, mi tam TikTok, neviem čo. A ona mi napísala, že TikTok princess. A teraz to hrozne kole oči
všetkým mojim TikTokovým followerom, že ja, pani po 50-ke. Ale nevyzeráš. Ďakujem. Sa volám na TikToku, že TikTok princess. Tak asi by som sa mala premenovať. Ale to je podľa mňa veľmi super. Akože ja to veľmi kvitujem, lebo si... si v najlepších rokoch svojho života. Asi šikovná a krásna. To už bude až do smrti. Áno, áno. Ale že to je perfektné, že to vlastne vieš ovládať. Ja som ťa, vieš, ja som začala akože vnímať od toj tváre, akože keď som tam bola, ty sa mi nejako participovala. A potom, že ona je perfektná, že máš perfektný hlas. A že tie videá, aj tie recepty, ako keď robíš, ja veľa receptov som ináč urobila podľa teba. Na zmrzlinu som ešte nerobila, to by sme dneska mohli nejaký receptík pajcnúť do pekla, dobre, dobre, dobre. Budem musieť premýšľať o 200% viacej, aký. Ale super to robíš, dnes to vám, že veľmi páči. A máš ako, že vieš, že... Počúvaj, toto je o tebe, cieľovku. Toto je o tebe. Ja je dobré, ale sa som ťa pochváliť. Ďakujem. Sa som ťa pochváliť. Ďakujem, veľmi si to vážim. Poďme ešte teda k tomu modelingu, hej, dajme nejaké akože plusy, dobre, minusy modelingu, lebo predsa len akože stále ťa vnímame, že modelka. Áno, ja som stále akože modeling, už mi začal 19. rok. Uh-huh. Ale 19. Ja som... rok tvojej modelingovej kariéry. Ale napríklad... Zaslúžila modelka? Zaslúžila, áno, vyslúžila. Ja som si totiž to myslela, keď som akože poznala, keď som do toho biznisu vošla, tak som sa nezastavila prvé roky. Aha. A to bola taká doba, že fakt sme mali veľmi veľa roboty a proste sme 11 uh-huh. mesiacov pomaly z roka robili a boli uh-huh. stále preč. Uh-huh. A ja som si myslela, že v 18-20, že konec. Už budem na dôchodku. Áno, zarobené. Zarobené. Pápa, čau. A kamošky, čo som aj vlastne mala zo zahraničia, aj zo Slovenska, Česka, 20-tičky, tak ja, že ježiš, to sú také staré. Dôchodky, ne? A potom som došla do 20. roku života a keď som pracovala s 30-tičkami a že ty kokšo, že čo tu ešte robia v tom biznise? No a teraz to mám 32. Mm-hmm. A super, že keď robíš s nejakou takou mladou babou, ktorá má tak 14, 15, 16, tak sa cítiš ako jej mama. Aha. A vtedy si tak hovorím, že čo si tak myslia oni, tie mladé žaby, vieš, že... Čo si myslela ty? Čo tu táto dôchodkyňa robí? Takže akože, hej, no, ale už ten model nerobím akože ako tak aktívne. Mm-hmm. Už ma to, nie že ma to prestalo baviť, ja to milujem. Mm-hmm. Ja som sa pre ten biznis asi aj narodila, tak to vnímam, že fakt to mám ráda, lebo cestuješ po svete, spoznávaš nových ľudí, viem to robiť, som v tom, myslím a dúfam, dobrá a klienti sú spokojní, takže to je super, ale už to nerobím tak aktívne, vieš, že pol roka žiješ v New Yorku a potom si 2 týždne doma, a potom 3 týždne v Miláne a 2 mesiace v Paríži. Už sa mi to nechcelo takto robiť. Chceš byť viac tu? Už som chcela byť viacej doma. Mm-hmm. Ja som vždy bola taký domácky typ, že som sa stále vracala domov a na Slovensko a domov a domov a domov. Mm-hmm. A teraz proste vieš, že nebaví ťa furt žiť v kufri a v kufroch a pendlovať stále kade tade. Je to také, že super, ak by došla nejaká robota, v Nemecku, Taliansku, Francúzsku, tak idem. A keby som tam mala ostať zo pár dní na castingy, super, ostanem, ale keď nie, tak idem domov. Jasné. Takže akože... Hej, a dvojmesačná práca niekde v Číne, alebo tak, tak to už by si si... Víš čo, ja nemám rada azijský trh na prácu. Akože Ázia je určite krásne, krásne miesto, lenže vieš, že ľudia si myslia, že my tam ideme na dovolenku. Lenže je iné milovať Grécko, keď tam ideš raz za rok na 2 týždne, jasne, a iné tam ísť pracovať s tými ľuďmi reálne a s tou natúrou. Čiže akože ja som bola... Raz bola som v Singapúre, keď som začala kariéru na 3 týždne. Odtiaľ som letela na svetové finále do Šanghaja, do Číny. Tam som bola nejaký týždeň, 10 dní. To je to, čo si bola druhá vtedy? To je to, čo som bola druhá. Roku pána. A potom vlastne som bola mesiac v Tokiu. A týmto zhaslo moja Ázia, pretože ja som nechcela proste byť v Ázii. Lebo ja som akože... Jasné, ty si horská koza, ty chceš behať. Áno, akože a vtedy to bolo, vieš, že pomaly, vieš, že taká si bola odseknutá. Bolo to proste inak ako teraz, že vieš, že aj si staršia, aby si to viac užila. A vtedy sme robili 3 roboty denne. Vieš, zaspávala si o 2. ráno a o 6. už si začala robota. Takže dobre, to bolo peklo. Poďme na to takto, že ako vyzerá taký deň modelky v skratke? Pracovný deň. Pracovný. No, rozdeľujeme to na, že či máš prehliadku, či máš fotenie, alebo máš castingy. Lebo okay, to je tiež práca, to sú vlastne pohovory. Áno. Takže ja neviem, keď som bola, ja som skôr bola na ten európsky a americký trh. Uh-huh. Hej, ja som Áziu, bola som asi aj na Áziu, ale vyhýbala som sa. Takže normálne v Paríži som, hej, doletím a na druhý deň nemám robotu, ale je na casting, hej. Uh-huh. Takže staneš, nejako sa upravíš normálne, aby si vyzerala akože ako modelka, nejaký tvoj štýl, aby to trošku reprezentovalo teba. Hej, odzrkadlo. Čiže napríklad odzrkadlo. Takto? Hej, napríklad aj takto.
Len asi nie tieto flip-flopy. Zabudla si nohavice. Zabudla som si šortky. Mám tu aj iné veci, ale som si hovorila, že nebudem sa potiť v hodvábnych šatách a správne, nejaký čo. Božsky. Hej, čiže nahodíš sa a ideš na nahodíš kasy. Sa nejako tak normálne. Aha. A aj akože dáš si trošku, že zakrieš si pupaky, aby si mala takú akože peknú, čerstvú pleť. Mm-hmm. Nemusíš sa akože malovať, aby tí klienti reálne videli, ako ty vyzeráš. Mm-hmm. No a ideš po castingoch. Ako vyzerá taký casting? No, podľa toho, ktorý. No niekedy máš akože 5 castingov denne, niekedy 10, niekedy 1, niekedy žiaden. Hej, ale... Tam prídeš, oblečieš sa do toho, čo chcú? Ne. Aby si... ne? Môže byť, ale akože prídeš a teraz tam niekto sedí, alebo niekto akože príjma. Aha. A ty mu sa pozdravíš, trošku prekecneš, ak má ten človek záujem o prekecnutie. Dáš mu svoj book, on si pozrie tvoj book, akože tvoje portfólio. Zoberie tú setkartu, kde sú základné údaje, hej. Výška, váha, výška, tak, to, čo nájdeme? Váha, níž, ale akože normálka. 89, 60, 89? Ne, tak ne. Tak, tak toto máš na internete. 83 hore, 83, 84, tuto je 60, 62 ako kedy, niekedy, niekedy sa aj po 60 dostanem, ale málo kedy, a tuto je 89, ale niekedy je 90. Však už som stará, čo? Jaká stará? Stará, ale jara. Dobre, no tak akože normálne, a toto je celá. Niekedy, niekedy sa na keby ani ten človek nepozrie, dá ti búk a papa čau. A niekedy mi je to úplne v pohode, že prekecnete. A dohodnete to... sa, že budeš fotiť alebo robiť to nie, prehliadku. To robí agentúra. Aha. Ty on... sa iba ukážeš a agentúra... Áno, áno. Jasná. A na prehliadku samozrejme potrebujú vidieť, ako chodíš v štekloch. Aha. A potom, a niekedy, hej, aj keď to je prehliadka, alebo nejaké možno konkrétne fotenie pre nejakého klienta a má tam nejaké veci, že idem fotiť toto, čo máš teraz ty na sebe, tak to akože na mňa oblečú, aby videli, ako to vyzerá. Odfotia si ma z každej tejto, vieš. A z každej strany a idem na ďalšie casting. Lebo toto máme aj my tiež ako herci, že tiež ukazujeme pravý profil, ľavý profil, ruky. No, ruky. To milujem také videá, že... Že dúfam, že máš, vieš, také videá, keď robím, bo teraz je veľa takýchto, akože... Self-tape. Áno, self-tapeov, že proste, že cez internet sa to posiela. Jasne, a už nemusíš, akože, cestovať, nemusíš testovať, nemusíš hodiť reálne na tie castingy. A to milujem, lebo vždy buď mám hroznú manikúru, čo teda nemám manikúru, alebo mám nejakú akože farbu. A milujem, že naturálna manikúra. Tak ja, vieš, takto s nechtami tam pozujem. Takže je to také akože srandovné. Mm-hmm. Tak vyzerá akože deň. A potom, keď máš veľa castingov, tak normálne prídeš o 9. Mm-hmm. Asi rada, že si doma zješ nejakú večeru, keď sa ti nechce trepať niekam do reštiky. A propos večera, máš nejaký špeciálny jedálniček, aby si mala takúto figuru, alebo to máš darované z hora? Asi aj genetika, aj ten šport, ale ja keď mám stres, tak môžem zjesť aj vola a ja nepriberiem. Mm-hmm. Takže teraz som mala 2 mesiace fakt akože ťažké, pracovné, turbulentné obdobie. Kvôli čomu? Kvôli tej zmrzke. Aha, lebo takže, si vlastne otvárala prevádzku v Bratislave. Otvárala som prevádzku a chodili sme s tým na festivály. A proste to je strašne veľa roboty odkedy sme otvorili vlastne. Obdivujem každého jedného... človeka, čo robí v gastre, lebo není to akože ľahké. Vôbec to není ľahké. Čo ťa nakoplo k tomu, že si si vybrala zmrzku? Ani neviem, akože ja keď som bola malá, ja milujem sladké. A ja keď som bola malá, tak som milovala zmrzku, vieš, a chcela som nakladať zmrzku a milovala som cukrovatu. A také tie klasické detské veci, vieš, že cukrovinky. A nejakým spôsobom, že tento priestor, tento lodný kontajner a tak poďme s bratancom do toho. Tak a už sme v tom. Perfektné. Už sme v zmrzkovom biznise. Zmrzlinárka Sáša, no? Vieš čo? Je to krásne. Je to krásne, aj to bolo super, akože, lebo vypneš tu. Vieš, neriešiš veci, ktoré... vieš, je to úplne iná forma práce. Aha, aj sa tým fyzicky zrobím, aj psychicky, lebo však sa musíš tým ľuďom venovať. Niekedy, teraz som týždeň robila v kuse, mali sme aj nejaké súkromné akcie. A potom, akože o deň, o dva, keď si dám trošku breaka, tak sa zobudím a že že sa teším a tie decka, ak tam pobehujú na známych kamošov, ktorí akože ma navštívia, lebo na veľa vieš, že čím si dospelejšia a dozrievaš, tým veľa častokrát nemáš čas na kamaráto, by sa stretli. A s každým. Lebo si stále takže, v práci. Takže áno, furt niekto niečo stále má. Máš tie seriózne povinnosti. Dospeláske. Áno, dospeláske. A skrátka na taký normálny bežný život, radostný. To do toho nepatrí. Áno, teraz to nepatrilo. Tak hovorím, že všetci príďte do zmrzky, tuto si sadneme, pokecáme, dáme zmrzku a môžeme mať vlastne takú tú normálnu pohodu. Ako teraz vyzerá tvoj taký bežný deň? Teraz je to také, no už
už nám pomaly končí sezóna, mm-hmm. tak teraz to bolo také turbulentné, že som mm-hmm. proste stala, dala si kávu, rýchlo som mm-hmm. pustila pračku, vyložila pračku, vyvenčila mm-hmm. čokolád, ten. Akého máš čokolád? Mám moju fenku, lásku, Nelku. Ako vyzerá? Taký ženský skubidu. Strašne je rozkošná. Hej, veľká? Má tak 35 kg. Aha. A má také rôzne expressions, aha. akože ako herečka, vieš, oh. sa na teba. Ja som nikdy nebola psičkarka a teraz mm-hmm. už vlastne 5,5 roka som. Mm-hmm. A je to úžasné, milujem to. Ako sa volá? Nela. Nela. A je to aha. taký Stafford, pekná bastardica, ja to volám, že Stafford s Ridgebackom. Ó, oh, krásne, mm-hmm. majestátne. A je to východňarka. Hej? Mm-hmm. Dobre, ale je veľa, akože úplne, že aký pán, taký pes, aha. tak to úplne funguje, lebo tá Nela je úplne celá ja. Uh-huh. Teraz je na praskách, akože u maminy, uh-huh. v Povazkej, má prasky, ale potom príde do veľkomesta, ona má takú ričku a tak sa prechádza, vieš, úplne modelka, úplne, to je, to keď vidíš, v Petrške, ako jej to tu patrí, hey. Tak to je akože brutálne, len je to aj starosť, není to iba radosť. Tak áno, čo? Ale no, deň, no tak, takto, no a bežím a lietam po meste ako handra, alebo idem rovno sem a tuto vlastne riešim veci. Takže tak busy. Pozývaš na Zmrzku? Prosím? Pozývaš na Zmrzku? Samozrejme, poďte sa mnou na Zmrzku. Tak let's go. Let's go, počkaj. Akože ja tu prechádzam tiež takto. Aha, mali by sme ísť až na prechod, myslíš? Ja som... Ja som už po prechode. Dobre. Ja pred? Takže sme dobré kombo. Počúvaj, máš, ale že brutálny ten plagát. Mne sa to hrozne páči. Super to je. Ostaň. Miesto. Kto to je? Tu mám ďalšieho psíka. Hej, však nevíde za nami. To je frajer mojej Nelly. Aha. Má depresiu, lebo sa nevideli dlho. Aha. Takže depresia funguje. Mám super plagát, áno. Je nádherný. Prepad, skáčem z jednej témy druhý. Je to super, robila to Mikina Dimunová. Aha. Taká jedna z najlepších československých grafických dizajnerok. A ona žila v Paríži, robila pre Chanel, neviem pre koho. A pre teba. A pre mňa, výborné. Pre nás. A super prešmička, že áno. Ice cream, akože výkrik. A sa to vyslovuje ako ice cream, ako zmrzka. Perfektné. A inšpirovaná je to teda Munkom, výkrikom a toto robila umelá inteligencia, aby hej. teda lízal tú zmrzku, hej. Wow, krásne to je. Ďakujeme. Tak poďme hej. sa pozrieť na zmrzky. Je to super, poďte. Ktorá je tvoja najobľúbenejšia? Juj, no ja som bola odjak živa taká stará klasika, že iba... To je to nádherné. Ja som tu prvýkrát. Hej, no hanbi sa. Ja sa veľmi hanbím, ale nevyšiel mi krok a tešila som sa, že si to tu užijem až s tebou. Ďakujem, si zlata, tak vítajte. Odteraz ja to čakám každý deň. Je to trošku bordel, lebo ja tu večer s pracem a na druhý deň tu je popadané listy, no však ako v živom organizme. Tak normálka, ale áno. Je to nádherné. Vieš čo, mnohí ľudia by chceli mať poriadok, ale stromy. To sa nedá. Keď máš stromy, zvieratá, deti a tak, ako nemáš úplne poriadok. To sa nedá. Ale to k tomu patrí, to je také útulné, ja to mám rada, to je živá príroda. Je to super, lebo to je taká oáza pokoja. Hej. Aj napriek tomu, že si vlastne v centre mesta, tak je to vymakané, že máš tu taký, no dobre, bez električiek, akože máš tu ale pokoj. Mm-hmm. Máš tu pokoj. Tufino, poď na miesto, on si vás zýva. Tufino, on je dobrý pes. Tufino, poď sem, ahoj. Poď sem. Ahoj, tak toto je Nelkin frajer. O čom sa rozprávaš s Nelkou? O všetkom, hej. Ale ona chápe aj bez slov. Hej. Uh-huh. Mm-hmm. Ona je taká akože drzania, mm-hmm. ale je to dobrý psíček. Mávaš niekedy aj také, že ťažšie chvíle, lebo ty si väčšine vysmiatá. No, a taký vidíš, ľudia majú ešte ťažšie chvíle ako ty bežní. Hej, a čo robíš, keď si smutná? Dobrá otázka. Mhm. Si ma zaskočila. Vieš čo, ja som veriaca. Mhm. Takže akože sa trošku porozprávam s Pánom Bohom. Dohovorím mu, nech mi dohovorí. Aha. A nech to nejako hore vybaví. Aha. Ale som s rodinou, ja som veľmi taká prorodinný typ človeka, uh-huh. že pre rodinu žijem, dýcham, zomriem. Uh-huh. Takže trávim čas s rodinou uh-huh. a som doma, lebo doma uh-huh. je najlepšie pri mamine, uh-huh. synovi, súrodencoch. Okay. I keď by sa potom pozabíjame za chvíľku. Normálna klasika. Rodina, normálna talianská rodina, jasné. A potom príroda ma nabije, mm-hmm. že či pri mori, keď som, tak tam ma to mega ukludenia, voda ukludňuje, mm-hmm. alebo teda hory, lesy. Tak sa idem prejsť s Nelou, Nela sa vybehá aj všetky srnky a hneď máš v hlave niečo iné, lebo už riešiš niečo iné. Vieš, lebo sú niektorí ľudia, ktorí si to ani nepriznajú, že bývajú smutní, alebo že mávajú nejaké ťažké tieto. Všetci sú smutní. Vieš, niekto to tak akože sa tvári, že to vlastne ani prepačte. Si netreba všímať. Áno. Že si netreba všímať tieto chvíle, kedy ti je ťažko, že to proste nejak prejde a sa tak akože držia umelo v takom tom keep smiling. Není to zdravé. Ľudia to strašne podceňujú, pretože
psychické zdravie je podľa mňa dôležitejšie ako to fyzické. A teraz v tejto dobe o to viac, pretože kedysi to bolo hrozné tabu. Uh-huh. A teraz to proste, vieš, teraz všetci majú úzkosti. Čo počujem, všetci majú úzkosti, nejaké problémy. Uh-huh. Není to hanba ísť psychologovi, mentorovi, psychiatrovi, není to hanba. Keď presne, proste rieš to a keď si nevieš pomôcť, tak požiadajú tú pomoc. Vôbec to není akože, ja akože, keď mám problém, tak idem. Horšie to je, keď si neuvedomujem, že máš problém. Hej. A musia to riešiť za keba tvoji blízky, ale... Ja som veľmi rada, že takto otvorene o tom hovoríš. Aj sa mi páči, alebo teda ďakujem ti za to, že povieš, ja neviem, áno, bývam smutná, riešim to takto, lebo vieš, si pre mnohých vzorom, lebo si úspešná žena, ktorá má nádhernú kariéru. Okay. Modelky, vieš, si hviezda a máš ešte aj takýto biznis a vlastne vedieť, že ako ty riešiš, keď ťa niečo pripre, že aj človek, ktorý je takto úspešný, sa môže cítiť vieš na čo, ja si myslím, že každý je, vie, že šťastie je strašne krátkodobé. Mm-hmm. Lebo máš rôzne druhy šťastia, aj rôzne druhy smútku. Vieš, mm-hmm. že jasné, keď ti niekto zomre blízky, tak to je úplne iný smútok, ako keď stratíš prsteň. No, jasné, tak, hej, áno. Kašľa ťa to, tá strata toho mm-hmm. prstená, ale si povieš, kašľa dám to, keď ti niekto mm-hmm. zomrie. Ja som bola dlhé roky fearless. Som sa ničoho nebala, okrem mm-hmm. straty blízkych. Mm-hmm. A potom sa mi stal jeden taký nepríjemný zážitok. Mm-hmm. A odtedy už chápem ľudí, čo majú blok, alebo majú niečo strach, akože mm-hmm. niečo strach, mm-hmm. že sa boja niečoho, mm-hmm. lebo som sa zažila na vlastnej mm-hmm. koži a není to príjemné. Mm-hmm. Ale to som sa povedať, že máš aj to šťastie, máš krátkodobé šťastie, mm-hmm. je, keď si urobíš radosť, alebo niekoho urobíš mm-hmm. radosť, alebo niečo, mm-hmm. ale to šťastie netrvá rok, ani mesiac, ani keď si zalúbený, tak to netrvá celý život. Netrvá, bohužiaľ, tak to je. Takže a to isté s tým smutkom. A teraz to strašne tí ľudia... Počkajte, prepáčte, ja ho musím. Jasné. Tufino, poď sem. Poď sem a sadni si. Poď sem ku mne. Ku mne poď. Ty si papal teraz. Sadni a lahni. Poďme. Šikovne, ty si pašák. A ostaň. Ostaň a tu máš lobdu. Ostaň, láska. Prepáčte, lebo on vás bude otravovať stále. On nás neotravuje, je bohovský. Môžem si dať aj kávu takto pri vás? Jasné. Hej? Áno, dáme si kávu? Dole je káva v reštike, ja som si urobila z domu. Dobre, tak ty si ale daj svoju kávu. Ti. Nie, nemusíš mi ponúknuť, ja mám svoju vodu. Ale mám tu aj sulinku, keby si chcel, pardon, reklama nie. Môžeš hovoriť hocičo. Tak mám výbornú Nespresso kávu, lebo ja si mám, moje raňaky sú dve kávy. Tieto dni som raňakovala, že o pol 8 večer, pretože mm-hmm. som si nestihla sadnúť. Mm-hmm. Takže vždy si urobím, že jednu si dám doma a potom jednu si beriem so sebou. Mm-hmm. Ale mám také kakao, vieš, že to Zober si kľudne do ruky svoju kávičku, samozrejme. Cigaretku asi nie, že? Saši, ako len ty chceš. Ako u nás vieš, sa môže by... všetko. Ja viem, ale počúvaj, to by ja milujem mama YouTube-ový priestor, ktorý dovolí hocičo. Mňa. Na tvoje. Ďakujem. Na tvoje. Na vaše. Na tvoje. Orieškova. Special edition. Milujem. Si vegan, vegetarián? Nie, ja som anti-vegetarián, anti-vegár, je to úplná blbosť. Nerobte to. Sorry. Ja som strašne úprimný človek a strašne uh-huh. taký priamočiarý. A je to podľa mňa, no, každý nechce robiť, čo chce, jasné. Mám veľa kamošov, hey, vegánov, uh-huh. vegetariánov, ale to meso, ja nemám každý deň meso. Uh-huh. Hej, a niekedy ho nemám aj 2 týždne. Ale, ja tiež. Ale ja milujem meso. Aha, ale moja mamina kupuje domáce, mm-hmm. väčšinou všetko, mm-hmm. takže akože ja vajíčka si nekúpim z obchodu, ja si kúpim domáce vajíčka. Hej. A ja hovorím, že každý ako to cíti, lebo ak cítiš, že sa ti nežiada mesko, nechceš ho, okej, jedz zeleninku, presne. Je to perfektné, ja mávam také dlhé obdobia, ale keď moje telo povie, že dala by som si... Prosciutto krudo. Napríklad, alebo nejaký stejčik, alebo rezeň, akože ja občas, Mene. Áno, občas, áno. Stejk, ja nie som stejková, ale no momentálne mám akože... Moja mama, milovaná maminka, v lete minulý rok robila asi 15-krát plnenú papriku. Ja to som ešte milujem. Tento rok nemala, ty, Saša. Akože okamžite chod domov a chod to robiť. Takže vždy je poviem, že urob mi vajgel tej papriky a ona, ja to potom celý týždeň jem, lebo ano. To je ako polievka mm-hmm. aj druhé ano, zároveň ano, a ja som veľmi ano. Polievková, mm-hmm. takže ja to milujem. Milujem plnenú papriku, milujem vypražený karfiol, také tie klasické letné jedla. Ale momentálne mám už rok iba tak, že ako zjem aj panenku, aj kuracinu, aha, aj všetko aha, možné, aha. ale milujem, že telacinu na domácich hriboch. Mňam, ja som vášnivý hubár.
takže mi to má do mraziaku. A také tá je, mňam tie dubáky, modráky, s tým telacím mesom, milujem. A je varíš, alebo iba ješ? Varím rada, ale teraz som nevarila, už ani nepamätám. Kvôli tomu, že sme mali fakt veľa roboty. Mm-hmm. Ale jasné, akože ja som polievková, takže toto polievka musí byť každý deň. Mm-hmm. Ideálne vývar, ale vývar nerobím. Mm-hmm. Na to mám maminu. Lebo nikto nerobí taký vývar ako mama. Jasné. To je klasika. Takže musím ju využiť. A potom robím. Robím väčšinou akože buď také, presne také, ja to volám, že gebuziny, babské, vieš, také tie vegetariánske. Myslíš kinoa so zeleninou tak, napríklad. Také kinoa so zeleninou, alebo rýža so zeleninou, alebo iba zelenina. Vyzerá to tak všeliako, len nie je dobré, ale chutí to výborne. A potom ale robím aj mäso. Akože dobre, ja si myslím, že dobre varím, ale tak nie som ešte matka, vieš, tak matky to tak už mali také vycibrené, vieš, že matky vedia, že ako čo a ako. Matka to vie. Vie. Poďme k tomu, čo ťa vie urobiť šťastnou. Čo mám vie urobiť šťastnou? Ty brďo, veľa vecí. Ja radšej robím druhých šťastných, ako sama seba, ale čo ma vie, no... a všetko. Obyčajné veci. Ja to tak stále hovorím, že ja som taká obyčajne neobyčajná baba. Obyčajná v tom, že žijem ten istý život, ako žijú všetci. Mm-hmm. Vieš, kde musíš kúpiť, nakúpiť, upratať, ožehliť, navariť, fungovať, platiť účty, ten. No, natankovať, vyvenčiť, pozbierať. Natankovať, vyvenčiť všetko, samozrejme klasika. A starať sa aj o tých blížnych jedno s druhým. A na druhej strane som neobyčajná, lebo robím veľa vecí, ktoré proste by iní možno neurobili, ako ja ich veci. Počkajte, pardon, privítam sa. Áno. Čauky. Toto je môj druhý spolumajiteľ a môj bratanec. Zuzana, veľmi dobrý. Zuzka, čau. Danko, Zuzka. Čau. My môžeme tu natáčať? Ja vás nebudem otravať, ja som sa vám došiel pozdraviť. Áno, áno. Zabudla som malé vaničky. Jasné, podnikateľské problémy. Podnikateľské, rodinné problémy. Chápem. Dobre. Takže čo ma robíš šťastnou? No tak vieš čo, keď som s rodinou, asi určite, a keď som na dovolenke a nič ma akože vtedy neťaží. A v prírode, keď som s obsikom mojim, s kamošmi, veľa vecí ma robí šťastný. A niekedy, vieš čo, a niekedy aj ten mamon, keď si kúpim parfém raz za rok, vieš, na narodky. No jasne. Aj to, áno. Akože jasné, však sme ženy. Hej, áno. Akože, čo by si budeme klamať, takže... Ale nie som ten mamonársky typ, akože. Jasné. Si ranné vtáča, alebo si nočná sova? Ja som nočná sova celý život, ale bohužiaľ som musela byť aj teraz ranné vtáča. Ale už som sa to zmenilo, lebo počas vysokej aj po vysokej som mala taký režim, že som chodila spovať o tej 3-4 ráno, to bol štandard. Pardon. A ja už si grgnem aj z kofoli, aj koli, aj kávy. A potom som akože vyspávala do 10, 11, 12, ako študentský život, ak som nerobila. Ale teraz sa to už zmenilo aj zo pár rokov, že už si aj idem láhnúť skôr. Ale máš svoj vek, Zlata. Mám svoj to vek, už ide, fakt. To ide s vekom. Neverila som tomu, ale fakt je to tak pravda. Fakt, lebo teraz bol úplne iný režim, takže som chodila spávať neskoro, stávala som skoro, ale ja milujem spanie. A napríklad som taká povaha, že ja si musím vyspať. Mm-hmm. Lebo ja som od malička, že keď som sa nevyspala, bola som zlá jak vred. A mne to plaky doteraz. Čiže ja keď sa nevyspím, tak som taká zlá na všetkých. Ne v zlom, ale proste som zlá. Vieš. Ideme na také rýchle otázky. Radšej by si išla električkou alebo autobusom? Električka. Máš radšej športové auta alebo také tie vyššie? 4x4? Veľké 4x4. Paríž alebo Londýn? Paríž, Londýn neznašam. More alebo hory? A do pekla, to musím sa pre jedno rozhodnúť. Daj, čo radšej, keby si dnes mala ísť, tak... Už sa mi to zmenilo, bola som viacej more, potom som bol, teraz som viacej hory. More, aj tak more. Páči sa ti viac muži s bradou alebo bez? Ty brďo, dobrá otázka. Také normálne strnisko. Aha, normálne strnisko. Čiže trošku, aha. Áno. OK, v košeli alebo v tričku? Tak podľa toho, na jakú occasion, že aj. Asi aj. Aj. Rada nosíš tenisky alebo štekle? Tenisky. Hej. A volajte tieto šlapky. Tieto šlapky, 2 mesiace som ich jedala. Keby možno, tak nechaj spím. A zmrzlina, čokoládová alebo citronová? Čokoládová, kto si na citronovú? Sorry. Ja neviem, poď mi nejakú dobrú dať. Idem ti nabrať. Hej, áno, prosím ťa.
poď si splniť svoj detský sen. Idem ti nabrať, počkaj. Poď sa o mňa. Najprv sa dám akože Pamela Anderson. Pamela Anderson, poď na to. Umyjem si ruky. Toto mi to netoč, toto mám teraz škaredé. Dobre. Umyjem si ruky, dám si túto rukavicu a som tvá. Výborne, takže... Ktorá je malá vôbeda? No, počúvaj. Ja som vždy bola za pistáciu a orech. Aha. A čokoláda, jahoda. Aha. Väčšina iba tá pistácia. Aha. No ale momentálne, keďže máme tu 3000 príchuti, čo by sme mohli... Karamel s himalajskou solou. Ten je akože máme najlepší. Kokos a mandle, o môj Bože. Ale momentálne mám, že moravský marhulový koláč, ten je že brutálny. A potom valašský frgál a nugat. Lebo to je taká, že poctivá slovenská Nutella. Mango sorbet je brutál. Segen dvojka tiež čokoláda, ale máme aj čoko sorbet, ten mi viacej chutí, lebo to je 100% kakao. Áno, dobre. Pre... Pomaranč, to nechcem, to neľúbim. Ja mám rada aj ovocné, aj orechové, aj čokoládové príchute. Milujem aj veterník, milujem kokos mandle. Čokoláda je moje druhé meno a šľahačka je moje priezvisko. Fakt, šľahačka? Šľahačka, akože ja som šľahačková princezna. Ty si TikToková princezna. Aj. No dobre, a kelimok či kap či koun? Kelimok či kornutok? Kornutok? Kornutok. Vieš čo? Kelimok. Prosím si, kelimok. Kelimok. Kelimok a... Vieš čo, daj, čo teda? Mi, daj mi, čo chceš. Nie, nemôžem to tak urobiť. Nie? Musíš si ty vybrať. Hej. Akože ja odporúčam tú nugatovú teraz. Tá je, že brutá. Dobre, daj mi nugatovú. Ďakujem. Nie veľa, lebo budem chcieť aj iné. Ja dávam také akože konské kopce. Asi nikdy nezarobím. Hej. Tak som ti dala málo, aby si to iba dobre, tak teda pošlo. Dobre, a ešte mi daj kokos mandle. Akože je výborné, ale kokos mandle. Kokos mandle, hej. Ty si má mama, aj táto takéto miluje. Vy vôbec neviete, aké si dá zmrzky. Vôbec. Ježiš, dobre, no tak a ktorú si mám dať ešte teda? Ty kokšo, no ten veterník. No tak mi daj veterník teda. Alebo ten valašský, no neviem. Dám ti veterník. Daj mi veterník. Daj mi veterník a pokračujeme v našej debate. Nech, áno, nech to dokončíme. Áno, nehuž idete. Prepačte nám toto intermezzo, ale som len úplne obyčajný človek a sedieť v zmrzlinárni a nedať si zmrzlinu, ako, to sa nedá. Čo je ma, ja už tiež si hovorím, že keď to robíme s bratancom, prepač, páči sa tým, že... Že dneska si jedáme a potom si tu a hneď si akože skúšaš, dáš si. O môj Bože. My nikdy neschudneme asi. O môj Bože. Pomoc. Jaká je? Podľa mňa akože tá veterník je taká akože výborná, ale ja nie som na veterník a na karamel. Ježiš, to je strašne dobré. Hej? Milujem veterník, milujem karamel. Akože strašne teším to sa. Je, že... Podľa mňa, keď sa dolížeš k tomu nugatu, tak mi dáš za pravdu, že... Ten no, nugát dobré. Je brutál. Tak teraz rozprávaj chvíľu, ty všetko, čo chceš rozprávať. Pozrela som si, že mám good hair day, čo sa nestáva tak často. Tak som sa teraz kvôli vám aj namalovala. Tak to mám poviem, ja si sadnem. Môžem aj ja si sadnúť? Sadni si pokojne vedľa mňa. Môžem aj takto sadieť? Môžem ako len ty. Na chalana, aby nikto nič nevidel. A rozprávaj, čo len ty chceš, lebo ja si teraz užívam tvoju zmrzlinu. Dobrú chuť. No nič, no som sa kvôli vám namalovala. Lebo vieš, som bez make-upu úplne a drdala som si trošku make-up. Áno. Aj trochu špirálu, aby som tu nebola totálne jak mumia biela, lebo však už je po leke, tak už nie som až taká hnedá opálená. No čo ti ešte poviem, no tak o tom šťastí, o tom nešťastí sme sa bavili, o tom modelingu. Modeling je super robota, ale ľudia si myslia, že to akože je tak, že prídem, prejdem sa, urobím, že wow a odídem a zarobené. Tak to nefunguje, je to normálna klasická robota ako čokoľvek iné. Aj nugat je výborný. Nugat je môj teraz, môj favorite. To som ti chcela povedať, potom o tom, aj o tom psychickom zdraví, že keď je chorá hlava, tak trpí celé telo. Áno. Keď je chorá duša, trpí celé telo, takže není to sranda, dajte si na to pozor. A potom som chcela povedať ešte čo. O strave sme málo hovorili. O strave poviem. Áno, a ešte o tom šťastí. Že nech vám robia akože obyčajné veci to šťastie. To je najkrajšie, keď ti niekto nakreslí niečo na papier, alebo keď ťa niekto iba objíme. Alebo ti dá tú pusu a cítiš ten, to teplo toho človeka, tú človečinu, lebo teraz sa strašne vytratila tá človečina z ľudí. A je to, kedy si na Gimplime sa učili, že človek človeku vlkom. A to sa mi nepáči, malo by to byť človek človeku človekom. A lebo dobrých ľudí stále nevymerali. Ja robím zmrzku, tak robím ľudí happy.
To je aká pekná práca. To je pekná práca, no. Uh-huh. Ťažká, ale pekná. Ťažký chlebiček, takéto remesličko. Není to sranda, ale tak ako každá robota. No není to zmrzku lízať. No není to zmrzku lízať, presne, presne tak. A o tej strave, no ako sa ja stravujem, no, no ako kedy, no. Prepáč. Ty si líškaj, lískaj, pardon. Ja si to užívam. Ty si láškaj. No o tej strave jaj, že no vieš čo, ja jem všetko, ale samozrejme s mierou, akože vieš, máš niekedy menej ješ, máš niekedy sa preješ, ale, ale tak musíš trošku rozmýšľať ako človek, že čo áno, čo nie. A chcela by som apelovať, lebo strašne veľa je momentálne obezity a není žiaden, ja to hovorím, že není žiaden izmus dobrý. Hej. Čiže extrémizmus není dobrý. A aj to sa týka, že veľmi chudá baba, aj čo je akože veľmi tučná baba. A teraz, keď som sa normálne prešla, tu Fino miesto. A poďme. No, bude s nami zlatý. Však ja som potom vyzním ako zlá baba, ale musia mať režim. Musí mať ten čokel režim. Hej. A potom vieš, že ho vyboskávam. A prepíšem celé gedičstvo, ktoré ešte nemám na ňo. Na ňo. Ale že žiaden izmus není dobrý, že ani není dobré to, ani to. A teraz som sa prešla niekde po nákupnom centre, som šla niečo kúpiť a strašne veľa mladých bolo proste tučných. A my sme na škole, v Petrške na ZDŠke bola proste jedna baba tučná na celej škole. No volám to tučná s prepačením, pretože... Jasne, je to asi nekorektné pre niekoho. Není to korektné, ale vieš, keď chudej babe povieš, že si chudá, no tak opozitum od chudej je tučná. Tak ja hovorím vždy, že veľká alebo väčšia, aby som bola akože pekne hovorila, ale už ma to normálne štve, že ako tie decka sa tu flákajú, tak choďte radšej športovať a normálne jedzte a nestravujte sa vo fast foodoch, lebo rodičom sa nechce variť. Vieš, radšej dajú 5 eur decku a choď sa nájsť. Jasné. A potom vyhľadávajú fast foody, ako keď máš normálne jedlo domáce, ak nemáš tú predispozíciu, že si nejaký chorý a že si nejaká toto, tak normálne akože ma to vytáča, že ako títo ani dobrá, ani není dobré vychudnutý človek a není dobrý ani veľký človek. A ani nie je podľa mňa zdravé, ani hrbica. Že zatvárame oči pred istou formou nadváhy, ktorá sa stáva naozaj že globálnym problémom. Ja sa teda zdravej strave snažím venovať aj na svojom TikToku a viem, že obezita a nadváha je spúšťačom mnohých ďalších chorôb. Ak sú deti, ktoré majú, ja neviem, 10 až 18 rokov a už majú nejakú tú nadváhu, tak jasné, že ešte sú v pohode, behajú, skáču, všetko vládzu, alebo teda aspoň v rámci nejakých svojich možností. Ale naozaj je to predispozícia preto, že vo vyššom veku to budú mať zdravotne veľmi náročné. Veľmi a hrozne im akože príde, vieš, že obeznejší človek má viac percento na to, aby mal infarkt, ano, aby mal cukrovku, šancu, aby proste mal, vieš, iné choroby s tým spojené. A nehovorím, že aj chudí ľudia majú toto. Začínam cítiť brutálne výčitky svedomia pri tej zmrzline, že ja sa bavíme o tej obezite. Som ešte na nejako, mala som tu jednu kávu, tú druhú s vami. A mám tu aj raňajky, čo som im prvýkrát za mesiac podarilo urobiť, ale ešte som ich nezjedla, no. Počuj, ale chcem sa vrátiť ešte aj k tomuto, že dajme si to, čo máme radi, akože nemusíme sa vzdávať ani sladkého, ani dobrot, ktoré máme radi, ale dajme si ich raz za čas a vychutnajme si ich ako sviatok. Presne. Nemajme to dennodenne, presne. Hlavne keď sa snažíme niečo so svojím zdravím a so svojou postavou urobiť. Určite. A keď si hovorila o tom duševnom zdraví, tak spokojný človek má väčšiu šancu byť duševne zdravý ako ten, ktorý je so sebou fyzicky nespokojný. A fyzickú nespokojnosť, ak sa mi moje telo nepáči, tu môžem napraviť iba tým, že sa začnem hýbať, alebo že teda začnem sa stravovať tak, aby som to svoje telo jemnúčko si doupravila, tak, aby som s ním bola spokojná. Amen. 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 Staň sa. Staň sa. Nejaká dobrá rada pre našich mladých aj ostatných? Ostatných? Celková rada pre všetkých. Počkaj, budem za dobrého pána. Ano. Poď sem. Však áno, ja ťa mám rada. Áno, ja ťa ľúbim. Buď to s nami. Áno, počkaj, aby nebolo mi nič vidno. Áno. Poď sem, aj pusu na kameru ti dám, aby som nebola zlá panička, keď Saňka tu. No ale túto pozri sa. A už tu bude. Lopkička a jereš. A jedeš? Chod na miesto, Danko ti hodí. Danko ti Daj hodí. Nejakú dobrú radu, ja už musím ísť sa s tým. Viem, prepáč. Buďte sami sebou. A milujte, čo robíte, robte, čo milujete. Alebo jak sa tomu hovorí? Neviem, ale buďte sami sebou, ty si toho nádherným príkladom. Áno, lebo na nič sa nehrajte. Lebo ja na tebe zbožňujem to, že ty proste čo na srdci, to na jazyku,
Tak. A aká si, tak taká si. A buďte, keď si šťastný, buďte šťastný, keď chcete plakať, plačky, keď si nešťastný, buďte nešťastný, však to sme tak všetci. Mm-hmm. Ale máte rovnováhu. A keď máte chuť na zmrzlenú, tak prídite sem. A keď máte chuť na najlepšiu zmrzku v Bratislave, lebo takto to vraj je, mm-hmm. a to som nehovorím iba ja, mm-hmm. ale tak akože je, dúfam. Mm-hmm. Tak prídite, budeme sa veľmi tešiť, je to tu super, je tu oaza pokoja pre vaše deti, pre dôchodcov, pre všetkých ľudí, pre psíkov samozrejme, pre všetkých ľudí orientácie inej, politickej preferencie, rasy, náboženstva, všetkého. Mm-hmm. Aj veku. Takže ľúbime tu všetkých. Mua. Všetkých vás. Majte sa. Čaute. Čaute. Ďakujem. Mm. Božka je. A tá veterníková mne, akože... Veterníková je geniálna. Mne tá veterníková, chod na ten nuga, na ten kokos mandla, tá veterníková, ja už mám plné zuby, už som sa aj prejedla.